W lobby podlobę. Nie, i shield, test pan. To widzicie, jak u ręce to widzi. Ta ty ciosy je, bo teraz jako te... Idu bej, idu bej. Kolusi, flash, kolusi, flash. No nie możem. Są mrtwi. Flashu, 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 dać. Chodź. Boom. Nice. Czuć. Woda, woda, woda. A, 7! To co było za chuligo? Nagle mi klopę na okno. Zajmowałem, że biłam na 12. Na 2, a na niekto mi klopę na okno. Debilne vtipy. A tam je proste, že 4 stíhačky a 2 slony na púšti a ja neviem. To bolo dobre! Čo oholí najviac človeka a najlepšie je rakovina? Nemám výhovorky, ľudia. Nejakú výhovorku rýchlo potrebujem. Nepočul som ho. Nie. Inú. Povedz, že veľa rozprávajú, hej. Nemôžete, chlapci, tak veľa rozprávať. Keď už dobijeme dačo, tak musí byť trošku kľudu. Plece, prečítaj tento vtip. Boli tri sestry. Slivôčka, Marhuľka a Tehlička. Prišla si slivôčka za mamkou, že prečo sa volá slivôčka? Mamka povedala, keď si bola malá, spadla na teba slivka. Prišla Marhuľka, prečo sa volá Marhuľka? Mamka odpovie, lebo keď si bola malá, spadla na teba Marhuľka. A potom prišla Teplička a že... je Tehlička asi. Tehlička, no. To je príjem, Roze, tehlička. No tak si robte srandy, no. Jasné, na to vyhazol. Taký kárva dožáš. Však oni by sa to nedozvedeli a by som mala RPčko, že idú po tebe. Aby si sa... My sme tak čítali v tretom ročníku. Kokot, nepíš, more. ty nečítej. Car insurance. To bude lover. Čo? Čo znamená insurance? Som to v živote to slovo nepočul. Vaskry. Teda. Ponte. Vypol ma plenťa. A čo? Excellent. Nice. Vidíte, prejdem. No, si chcete zapovať. Dede, pojde. Tata. Ide mid. Plan short, dobre? Idem dávať jednotky. Dobre. Počujem to? Čauko, mami, počúvaj, môžeš mi prezvoniť, bo som stratil mobil. Kde si stratil? Neviem ho nájsť. To je doma som. Ježiš, neboha, nezal, tak si vystupoval. Ešte mám tisícov na telefónu, ale potom si kde šiel rozmýšľať. Tá domov som išiel hore. Normálne vyťahom a teraz som zistil, že nemám. No ale počkaj, zal, tak keď si vystupoval. Nemá u tieti vypadnú, alebo čo ti. Môže byť, ešte tak počúvaj prezvoň a ja toto. Ja pôjdem dole do auta, hej. Čauko. To nemyslíš vážne toto. Volám mi ho. No dobre, mami, mám ho. Haló, nepočujem. Kde bol? To je v ruke, som ho celý čas mal, ja som ti aj volal z neho, vieš, len na streame mi povedali, že ti mám zavolať, že som ti povedal, že som strátil mobil, že či ma neprezvoníš. Ty boha, taký si, taký, no nechce byť vulkárna, ty debilná hlava. Ty debilko, debilný aj svojou matkou. S tvojim bratom aj so svojimi, na čo sú prísťovali na streame. Že ma nikto neupozornil a mi ukázal, že Radko, vieš, kapelka ukázalo, ja v tom, jak jebnutá, hovorím preboha. Ja mám, že to je ten šok, že Segiň, mobil, tata, všetky veci, kontakty. Inak ťa počujú. Ale veď ja to naskval, ja viem, že ma počujú moje lásky nebecké. Ale že sú debilní. Lebo sú debilní, lebo pomáhajú tebe, nie mne. Rampa! Nice. Tak čisto pekne rád. Počkaj, škoda. Zaspej aj v dolinách. V dolinách lesný med vonia viac ako tráva.
Na svahoch túlia sa ovčie stáda, v domoch pieseň znie. Že typek spieval a do toho proste husle a také tie slačikové nástroje do toho, že keď ti v televízii veľký klamú. A do toho išlo povede. Nie som postihnutý, len vám ukážem. Takže takto sa budeme rozprávať. Dobre, v poriadku. To robíš každý jeden stream, budeme ťa musieť prechovať. Povedz mi, že si z Košíc bez toho, aby si mi povedal, že si z Košíc. Pôjdem prvý. To je výkonal. Krásne. Skrásne sa škrábeš o tú stenu? Dobre, a toto ako... Ty sa mohol ešte poškrábať trošku. Ja by som išiel na tvojom mieste, David, vyrašovať podles. Nie som na to zvyknutý. Skáčem, čort. OK, ja som s Vipom v kine, nesmokujú kinu a on skáče short. Ale však dobre, nebudem sa hádať. Nie, ja mám držmo. No tak... Ty si Dileino. Nice! Nice! Pekne, kurva! Ja som sa trhol. Digla máš na cete. Práve tlačítko stlačil. A dosť! Idem sa postaviť. Prejdem sa. Chvíľku sa prejdem. Odtiaľ sem sa prejdem. Áno, ja verím tomu, že toto všetko má zmysel. Lebo keď sa prejdem a človek sa raz prejde, ale to píči s vám kúšom. No, a teraz sa prejdem. Idem ešte raz tu na. Výborne, a ešte tu idem. Áno, a teraz si sadnem. Ráno! Počúvaj, má... Bejt level 10. Len tak. Som ti chcel dať super. Len potrebujeme si napočúvať pesničku, že moja... Čo to je? Jak to spieva? Moja pesnička je stromná, tie inventory je ohromná. Latexový oblček, daj mi instaček, môžem byť tvoj cukriček, ak ovládaš jazyček. Obligáta ako štečka je môj koníček, môžeš ma rozbalovať ako vianočný balíček. Pozeraj sa na to mňa, dám ti ruky, dám ti pery napíchať, pozri ako taká píša môže vôbec podnikať. Áno, môj ad je real, skús ten motherfucking feels, každý jeden to ju chytil, hneď to celé pochopil. A ďalej, vieme to. Dobre. Ale lepšie ako nejaké radové koncerty pred streamom, by som povedal. Za nami, kúkaj chrbát. Je tu na blízko. Nie, kurva, ma blokuje, že? Za elektriko, dva. Za nami, no bol. Skreven, tu. Ale ty trolíš, Rado, fakt. Som si zapol Excel. Porotero. Kupovali, kajčov. Hazard, 5 koruna. Kajčos. Chci ti 5 korun? Cože? Máš 5 korun? Mám. Dej mi. Ha? Dej mi. Ešte víc mi dej, víc. Aha, tak tady máš další 5 korun. Ešte víc. Já už nemám jiný. Nemáš? Ne. Do píči sebu. To co je? Nemáš do píči s tebou. Tak toto bolo dobre. Skúsi otočiť nejak. Neviem, jak ich mám otočiť. Môžem len takto otáčať. Flary poops, akože tuto, to, ja to proste musím otočiť, ale aký flip, aha. No piči. To ja som nevedel, že celý stolik sa otočí. Ja si myslím, že si jeden z najlepších hráčov tu na, u nás v týme. Hneď po mne a po Jacky na odoby. Ježiš, strašne som ho teraz zničil, on nového tak muselo podľa mňa potešiť. Dáš podpis potom, ne? No jasné, ešte, daj ešte jedno takéto kolo perfektné a už to rovno počas hry. Jacky Nalda som sa pýtal. Tak toto bolo dobre, ty Dileino. Za... Za plantom. Pošle. Čo? Plantlou. Nice. Keď ja poviem ľudia 15-roční dementi, neznamená, že všetci 15-roční sú dementi.
Nie je to pravda. 15 roční sú dementi. Susať. Máme bombu spodný. Posledný má AVP v susede. Yes. Teda medu. Nice. Bude stolička. Ja skáču mi po týkac. Vedom na blízko. Pod konem. Mokli top. Minus pod top kon. Ešte niekto? Před me last, pod ledom. Dva. Pušil mid. Pod les. A druhý je Anon, kámo, pozor. To bol ten, čo som ho našiel. Včera. Ja ho nechá, ne? Ty kokos! Ace! Zletno, zústaneš sám, sám a sám. A nikdy úsvit nespatříš, na ústavčíš oči oslepno. A do smrti seš sám. Hledám dům holubí, kdo pak z vás cestu ví. Mýval stáj roubenou bílý štít. Kde je dům holubí a ta dívka, dívka, kde spíš, vždyť to ví. Že jsem chtěl pro ní žít. Víš, čo znamená hetež po maďarsky? Jasné, to je 7, to je šťastie. Kde som ho? Počkej! Že jsem lásku měl a má. Ešte ten hlas v tých výškach úplne najlepší. Nejdem, jasné, že neotvorím dvere. Ja sa maximálne tak pozriem, že kto tam je. Do piči! Ježi... Tak tomuto mám ja otvárať dvere, hej? Zlý tyk. Miško, čo robí on pre Boha? Fakt hard, niekedy triafať to s akceleráciou myši. I to je zase čo nové, toto som ešte nepočul. Ja to mám pavúka, vole! Ja by som sa osťahoval na jej mieste. Čo bylo? By sa pobal, poď preč. Ďala pavúka niekde. Mami! Aha. Mami! Mě zíci přepratil, děkuju tě moc kamaráde, to věc. Vítej zpět, bracho. Já jsem se koukla zrovna na rade. Pekne! Mě zomri, keď zomreš, jsi mrtva. Inak predaná aj za 62 eur, ale ja som ju kupoval, keď mala nejakú 11 eurovú hodnotu. Už stojí 25, tie skiny proste takto idú hore. Ježiš. Ako viete, ak som tom... No tak toto... Jednoznačne najlepšie video dnešného večera, jednoznačne. Chodím do fitka a on mi dá fašírku na obed, prosím pekne, takú tú studenú klasickú fašírku z Billy. Už keď prišiel, prosím pekne, ty si ma nazval cigáňom? A ty si už úplne jebnutý, ja streamujem.
čo je taký pitošený ten Mišo zásta na čo? A som máme povedal, že mami, ja tú stoličku dám dole do pivnice. Tam bude proste, nedávajme ju kontajneru, je tam Esuba logo, proste s tou stoličkou som si niečo prežil. Sedel som na nej ja proste, takže ja ju nikomu nebudem dávať. A zároveň ju nechcem dávať ku kontajneru. Lebo to Esuba logo je tam dôležité. Viete, čo robila mama? Keď som sa odsťahoval, zobrala nožík, vyrezala Esuba logo a dala jej celú stoličku ku kontajneru. Ona to pochopila tak proste, že ja to Esuba logo tam nechcem mať. Ste šteniatka, ktoré chodí na základnú školu. No tak čo? Tak jeden deň nepôjdete, no. A môžete sa vyhovoriť, že pán Čelka, pozeral som rada. A on... A kto? Jakého rada si pozeral to? Čo je za výhovorka, Štefan? A ty, tohto, pozrite. A ona... Čo ti jebe? Okej, ešte ho, pohode, si mal skôr povedať, že jeho. A on sa to dá vyhovoriť úplne jednoducho. Ja, to sa rimuje, pán Coxej, že povedz 094 nulky, poškrapkal by som ti guliky. Ty si čistý debil. Taký dôl, že to je hrozné. Čade. Za mňou. A mne sa ťažko smejem, ja boli brucho, čo to je za... Ty typek, sám sa vypne, o... A... Kávo, za mňou. Jaj. Povedz, že rest je kokot. Hneď sa budú byť. Rest je kokot. Dokážeš napríklad nechať zmiznúť servítku. Hej, že proste prídeš, máš tu normálne servítku, dáš ju dnuka, musíš to tam poriadne ale tlačiť, hej. Nesmieš sa toho báť. Ty mňa zjebala, to sa nedá. Chápeš? Teraz ju znova môžeš vybrať. Tu je jednúka v ruke. Len ona sem tam stráti a potom... Pozri, a jak je ešte zatočená. Šum. Kvorník. Auky, si ty. So bad. Вообще. Чакай. Цель. Плент. Кокоти. Смысли, что я на микрофоне буду скакать? За сколько дней обегне солнце зем? To 47. Ale nie som si úplne istý, tam asi 1-2 dní možno, že budú také, že... No môže byť proste prevratný rok, lebo ešte tu máme aj inak vážne, tu máme v kalendári prevratný rok, a keď je prevratný rok, tak vtedy je vo februári, myslím, že 24 dní. Tak to je, čiže tam to treba odpočítať, ale to som už odpočítal od 100, v podstate 50-ky. 150-ky som odpočítal 3, ale teraz si nie som istý, že či to myslí aj na tento. Sa ich spýtam, že where are you from? Verte mi, že nikto nepovie, že z Ruska. Where are you from? Russia. Fú. Chudáčik, je Martin. Ešte jeden. Catwalk. Nice. Ešte, pod konom. Ešte jeden. Čo ti ziga to? Čo som teraz dal to tým... To je tak debilná zbran ten tag, inak to prečo si čo? Není až tak za... Vážne, akože s tagom sa dá niekedy zahrať, je to taká, by som povedal, že... Aj kvalitná na tie jednotky a tak ďalej a tak ďalej, možno že to začnem aj kupovať, neviem prečo to mám prez inventára. Nice. Hrajem B. Hrajem taký B. Idem aj AB. Tak idem aj ABčko. Nechaj sa na zvapky, na dvečko. Kde je?
Pojď. Švíjac pod kontrolou, jsem hru na Vertigo asi nehmal. Teda toto, na to už, na tu, jak si dělal to, na to. Výchačka číslo. To je jaké popiči. Ty kokos. No ja sa zoveš. A bude proste furt. Či mu jemu to je príjemné toto počúvať vôbec. Joj. Samik, ty čo tam fetuješ v tom smouku pol roka? A už ti dávno prebehol sam. Aha, nie. Vedľa. Nice. Čo ti jebe? Ty kokos. Toľku niekde pravilo na svoj se pravilo, že jednou jedna uhorka šla na procházku ze svojí sestrou uhorkou a ta jedna uhorka povídá Jadou dvě okurky v horký den po mieste, jedna z okurek povídá, je mi nejak zle a druhá okurka povídá, no jo, že si nejak zelená, ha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 h. Když si dostal hlad, tak dostaneš hlad, protože hlad se nesmí podcenit, tým pádem hladu se zbavíš, když se najíš, tak už nebude u tebe hlad, ale když hlad stále a stále a stále zůstává, takže si vpíjíči. Hraj na tom veľmi ti bude, včetř si ďakujem za... Radoslav s Radoslavem šli do bordelu a ten první Radoslav hovorí tomu druhému Radoslavovi, hej Radoslav, že si dement, a Radoslav, ano, že jsem dement, a proč se ptá on jeho, a on odpoví, já už, že jsem se tak narodil. Tak to vyzerá ľudia, keď v Čech. Že jsem v pohodě, smiley face, smiley face, smiley face, smiley face. Toto to je aký cíl. Hello guys, how are you today? Hello. Prečo sme 4v4? Where are you from? Pages, Albania. We are from many different places, man. Oh, where are you from, Green? I'm from the UK. So you have a good English? Yeah, I'm from Russia, my friend. Yes. Me too, me too. I'm speaking English. You're Russian. You're from Russia? Oh, I'm from Ukraine. Nice. Toto som to jebal. Počkaj. I'm from Slovakia, no, I'm kidding, I'm joking. Ooh, 2.7k elo. Oh, už 2.7k. Tu je elo? To som nevedel, že tu je v matchmakingu elo. Že... Áno, áno. Môže sa správať ako kokot, a tak to pôjde, když naváži, víš co. Presne, presne. Ale ja napríklad mám ten problém, že ja sa správam ako kokot, a ja ani neviem navariť. Čiže ja som... Tak to už je... Sem umžela a... Tak toto bol timing, jak svinia. Tak toto bola šupa. Fasada, koľko peňazí si dal do K-dropu? Ja? Nie. Nie, ja tak nenavidím tú otázku, ľudia, že to nie je možné. No áno, ty si Fasada jediná tu na včete. Či v hre. Ja som včete Fasada. Ja vás si budem musieť zabiť. Flash. Mala by byť. Čo ti to je? Ja rýham. Sorry, že mám. Toto sa mi nestalo, ľudia, nikdy. Našim barám. Majú eko. Ja ti tiež pošlem. Sorry, chat. Ja som sadistický, hovedo hnusné. Je tam niekto na... Ich treba prebudiť. Všetci, ktorí napíšete... Do piči, to ja som sa prebudil. Všetci ľudia, ktorí napíšete, dostanete 50-eurový dar. Vecné ceny. Tam ste boli pri tej vlajke na tom ostrove? Na majinom streame. Tam. Když něco teď napíšete, dostanete chat
bonbon do kapsičky. To koho máte na raftě? Izomandiasa? Ne, ten to nefunguje. Do, Rado, môžeš ísť trošku doprava? Nemám, ty píčo. My sme pozerali na blba, a nie do blba. Každý skú... Už pán. Urbený fe... Nevidím ani kokot. No dobre, mne je mne. Čo? Dobre. Ja tam aj last myslím, dupe aj last. Luka, keď sa nemôžem. Musíme raďačko, ja proste. Čo to kurva sa teraz stalo? To bude piková pokyna. Mňa furt v CS-ku buzerovali, preto to už nehrám. Čo si musela na Miráži kryť kuchyňu furt? Sorry. Co? Ježiš, afektovaný Čech, poďme ďalej. Poďme ďalej, lebo toto je hrozné. No mi tu celý ten pôžitok z toho mi to tak dokazilo. Nech vypínajú mikrofóny, keď sa idú tešiť. Co? Mano, bojím sa. Tam ja som bielý, na svetle nevidím ani kopec. Ešte. Cete, smoku, ten cete. Pre teba to je niekde. Ja idem po buzda, ho myslím z nejakého dôvodu. A. Dobre, radšej to nejdem skúmať, lebo vybehne na mňa nejaký vlkolak. Ale tam niečo bolo. Ty kokos, to čo je? Tam niečo prísahám, že bolo. Aha. Tu môže dačo žiť. Nič tam nebolo, sorry. Aha. O, Radko! Radko! O môj bože! Ty si neskutočný zabijak! Normé krvilačný res! Paráda! O môj bože! To je rýchy, toto je... Sám si dal vlastný, lebo si ich tak ojebal. Pekne, Radko. Tu. Tu som. Tu som. Áno. 8 smerovka tu je. Čiže... Malý nákup. Nákupič. Nákupič. To musíš... Nákupič. Nie, a to nemáš znieť ako buzík. Odrob, prosím. Nákupiček to má byť. Nákupiček. Ale nákupi nemôže byť takéto nákupi. Nákupiček. Len toto č. Ešte som nie taký homosexuál, dobre, naučím sa. Nemôže... Som myslel, to je moja, to je moja. Manu! Čo ti jebe, skoro sme dostali gól! A ideme dopredu! Tak ale aj človek, čo proste, čo chodí takto, vyzerá, že... tak tiež má problémy s chôdzou a... Je mi ne, zas mám 14 HP a teraz ešte ma chytí ohník. Chceš vypomáš, lov? Tak na. Fero, čo ty to nerobíš v Anglicku inak? Či to je tajné? Pracujem, ne? Tam máte odpoveď. Piknem s tým vypom asi rambu. A sa zakrádneš. A čo tak? CDčka. Je to možné. Taký rázny. To je strela! To je strela! Rádko! Áno! Je to tam! Vonku, takže videli ste takúto ďalšiu časť z bane bankov. A... God, I have better spawn. Never mind, čo to bolo? To čo bolo? Call me Richie, ahoj! Call me Richie! Chod do piči! Som sa nemal prepadnúť do nejakej dlhej tej... Prosím ťa, mohol by som si dať s tebou fotku, vyzerá ako Michael Average. Dobre? Hej? Yes. Boss. No ja riham! Riham!
Čo? No akože vážne. Čo je taký úsmev, ešte aj tie okuliare, ešte aj tá hlava. Tou cigaretou sa prezradil, že to nie je... Ako má senzitivitu? Co, na čo sa vyhováraš? Nemáš to pikovať, jebli. Nenadávaj, lebo nemám to na sluchátkach, nemám ich a mamka vedľa mňa sedí. OK, bráško, budem sa snažiť. Ty kurva! Ty nechod. Tvoja Radko? Skoro? Bola rýchla? Jaký pas! Rado, ty dávaš také pasy, jak štetka, to oho, môj bože! Toľko nadávok ja zo seba dám, je strašne teplo, nepríjemne, horúco. Pardon. Vidíte, už sa to človek, už keď mu tak začne akože na hlavu trošku, tak už sa až prestáva ovládať. Cinglingy bom, rada bijem perečka, cinglingy bom, rada bijem, rada dám, cinglingy bom bom bom. Wanna have sex? No, I want to play connector. Najbolo napíšte, ukážte molotov na to bečko, keď ho budeš počuť behať, ani na šort nejdi. Kto ide na B? Ja. Ja mám. To mi vychádza, že všetci štyria idete. Na čo dvaja? Chod na to Ačko, kúrnik. A ty nemáš molotov, piči majú, však rozprávam, že s molotovom na B. Let's go! Mám to? Legenda! Erik, ty si boh! Ty si boh! Oho! Ježiš! Tak toto bolo jednoznačne najkrajšie z celej hry. A čo robí? Kámo, ale trápo mne strelajú. A futon žije 100 HP, ale krič tam a pomoc! Tak nemám peniaze, one, naboje peniaze do piče. Peniaze nemám. A to je čo? Daj do kuchyne, normálne traja na mňa pozreli. Počúvaj kamo, ja som tu žil, ja normálne MacGyver, ty kokot. MacGyver, 100 HP. Ty futo nemá peniaze, bohužiaľ, no to by sa bránil. CT, preskakoval. To leva? Akože nie sme zlí, ale sme na piču. No ok. Ešte má 10 HP v konu, nice. Pod mid ešte bol, pod mid. Ešte jeden konektor. Čo je ty stato, čo je toto? Od včera normálne už máme 5 výher v rade. Kori, ale tak sa nad tým zamysli. Sorry, Katka, že ti prerušujem monolog. Ale keď ľudia sú, ktorí hrajú nejaký šport 20 rokov, však to je stále o tom istom. Aj či už futbal, alebo hokej, alebo hocičo, proste človek začne ako mladý, dokonca ešte skôr ako ja som začal CS-ko. Že začneš, že ak futbalista, čo ja viem, 11 ročný a ťa to bude držať až do 35-ky, hej, dokým budeš mať tú kariéru. A je to o tom istom, prídeš v 11-ke, ideš, hej, prihrávaš, strieľaš, behaš za loptou, podľa mňa to je... No, myslel som to, že hráš debila. To nemyslíš vážne, že ho nezapadne? Vyhral si. Toto si už zo mňa robíš srandu. Čiže pohrám ten dom. Minus, ešte jeden, ešte. Bez pokutem? Spoiler? Bez pokutem? Minus. Mute your microphone, I can hear your... Koziacké songy, idiot! Nič, ideme to riešiť inak. Aj. Blá, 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 Eminem is fucker, Eminem is fucker, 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 blá, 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 blá
Čo ty fekrov? Výborne, to je teammate. Najprv ho perfektne zhypnotizovala a potom dala úder. Tam, kde ten úder má byť. Toto bolo dobre. Ma, čo, ka, ra. Čet, klipujte to. Čet, povedz si, jak by ste zareagovali potom. No reálne, aj s tým, že samozrejme počítate, že je to akože žena a atď. Ale jak by ste zareagovali? Irochna, čo posielaš? Ja som tak nechcel. Ježiš Maria. To nemôžem takéto až veci, takéto chúlostivé. Čo to je za update tu na... Existuje v Austrálii řeka jménem Darling? Ano nebo ne? To by bolo pekné. Si predstavte, že by sa rieka volala Darling. Dáme, že nie. To bude niekde v Anglicku. Ne. Ale jeden poznám. Tu keď si hodíš do tohto rohu, takto, a ideš... Na to ide si povôľať. Vieš, ak by som sa smial inak. On sa smie, jak batuľa. Dal no mene smie, jak keď batuľa ti ukážeš. Pozrite, za čo má na profil oka. Má tu ešte aj koľko má kill napísané. Ale Falad máš riadne veľký na to, že 52 kill. Kokos. Dobre, a teraz ja potrebujem ti poslať... Není mi teraz ani teplo, skôr by som povedal, že mi je tak jemne zima. To je potrebu, prosím. Môžem to robiť. Háďam. Počkaj, Jožko, neblokni ma, ale mi skús rozbiť dvere do mainu. Ja mu tam začapem jedno. Díky za blok, Jožko, do piči, však to poviem po slovensky. Však držím dvoj TV celú dobu. Ty si čistý dvojitý dilino. Tá si chod držať teraz dvojité dvere. Konečne. Ale... Si tu. Zazu, chlapci, ale však pnačku... Perte bombou. Mňa bot zabil, no tak ty, ja som... Hovne, úplne to som nechcel, aby sa stalo v tej hrozi, kde bot zahasí z toho, tam mňa nezabije. Five hits with grenades. Ty kurvo ukrajinská. I'm not ukrajinská kurvo. Asi idem zahrať Rocket League. Keď ste toto nepočuli, tak oficiálne drogujem. Ale čo ja sa tu mám bať hry debilné. To piči! NIE! Ježiši Kriste! Čo to je za pičovinu? Čo ma tu naháňa? Čo? Vypo na CT, išiel späť, na CT vypochalenie. Čo ti jebe, počkaj, ja hodím zabiť. Nech nepikujte, čo si, ja mám štýl už. Ale nechaj štýl. A ešte ja pochalím štýl. Skáda ty máš peniaze na VC Beast, povedz mi, 16 ročný. Hm? Máš brigádu? Tu mi napíš teraz hneď, čakám. Kradnem doma. Som nečakal také rýchle priznanie. Dal by si aj so mnou PLS, Lubík, no pošli kód. Máme tu ďalší kód nejaký, ktorý asi zjavne neexistuje. Že KKT 1337, ktorý pičus, a ty mi to pošleš ešte, už pošte. Ty si čistý debil. To kto mi poslal? Dušan Cinkota, toto mu napadne, akože to za nápad dávam teraz 10 bezvýznamných bodov. Toto je veľmi dobrý nápad toto urobiť a Košte sa tiež nechá odžubať a to pošle. Takže KKT 1337 ešte XD dá za tým. Ja sa pošíkam. Takže čo mi to nejde nájsť?
Pozor, zozadu, z rampy zvykne to, že? Ne, chceš výkon? No, ale ty čo máš v strede obrazovky? Veľmi pre mňa znamenáš. Chcem, aby si vedel, ako moc na teba som hrdá. Nezáleží na tom, čo ti príde do cesty, vždy tu budem, vždy ti budem kryť chrbticu. No je to tak napísané, tam je zväčša chrbát, no ale písali chrbticu, tak nebudem. Pretože si pre mňa všetko. Milujem ťa. Pekné, nie? Bobe otázky. Koľko stoličiek má noha? Koľko stoličiek má noha? No. 4. A však počítaj, tu je. Raz, dva. Koľko stoličiek? No. Má noha? Debil si. Joj, pardon. Koľko stoličiek má jedna noha? No. Však to je otázka, nie? Koľko má noha stoličiek? Všetko je to isté na svojom slovose. Koľko má noha stoličiek? Tiež 4. Aj Taminka Zlata dneska 7 sábov darovala. No tak ľudia, díky. Nemyslíte si, že si to nevšimám, alebo že ma to nezaujíma. Ale nemám tu teraz k tomu príslušenstvo, aby som si to pozeral. Takže díky. To čo tak robíš? Čo sa ti stalo? Úchylku. Dobre, môžeš, Pali. Sorry. Nič, že som len, akože... Áno. Ideme. Hovor. Ale rýchlo. Dokáľ ťa nezastavím. Hovor, slovo... Mlieko. Mlieko. Čo pije krava? Mlieko. Vodu. No vodu. Jak sa má babka? No, dobre. A kedy ma pozveš? Však ty si ma nepozval ku vám ani nič. Teraz som prešla úplne do inej tejto, ja zvyknem takto. Buď tak trpazlíkou rozoberám, alebo... Takže je to také, že... No, však rád. A čo sa stalo? Mohol to on reálne mieriť po mne. A čo robíš? Veľmi sa ospravedlňujem. Ja mám s ohňom dobré skúsenosti, my sme priatelia s ohňom. No, hádam, trikrát hádam. No. Hádam, nechceme repertovať. Happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday dear Jatko, happy birthday to you. Alebo ideme na toto. Mnoho leta život. Paďte. Chudák. Short. Short je minus. Pozerám apartmány. Čo ty mi nazýkal? Toto bola... Treba mi dať jednotky. No, alebo štvorky. No, tak dobre. Ste si zahrali, chalani. Čaute chlapci, čaute. Ako sa cítite pre touto hrou? Mal by som vás dobre zoznámiť. Vlasíček, toto je Esko inak. Esko, to je Vlasíček. On už má mute. Je toto možné, aké to ťažké? No. Toto ľudia je v piči. Prídem do pekla. No, tu nám mám rovno izbu, moju pekelnú. A ja to robím jednoducho. Skurven si, ja som to normálne tak vedel. Čekujte, čo. Doors či door? To je pomnožné? Jedna dvera, to je door, nie? Takže doors. Vieš, kto má na teba crush? Skús hádať. Chlap streamer.
Ja viem o tom, že Grindr raz hovoril, že som najkrajší streamer. Kde viete, kto je najkrajší streamer na Slovensku, Československu? Jednoznačne. Jednoznačne najkrajší streamer na československej scéne je Rado. Jak by som žena a mohol by som si vybrať, že s kým som chodiť, tak určite s Radom by som chodil. Rado je strašne sexy chlap. On je strašne pekný. Vrajem, keby som bol žena, tak Rado vyskačím jak po údenom a insatiam. To viem, že raz povedal Grindr, no. Ale akože Grindr je fešák veľký, ale... Prečo nemôžem písať? Chceš na rok, alebo kam ješ? Ježiš, to bola komodina, sorry, neviem. Chodci, helpím! Pomoc, do piči, čo tam nám ide, a si nemusel si... kokoty. Kokoty, honíte si nám ide, vyjebanci. Kompany spravuje sa, kvíli sa skrasím hlavičku. To je spolu. Čo je tam na šlapte, na šlapte. Čo ty, čo sa tu na obúváš veľmi? This is Slovakia language? What is this? Yes, we are from Czechoslovakia. Slovakia. What? Slovakia is beautiful country. Czechoslovakia? No, Czechoslovakia was in the 90s. From Czechoslovakia, you know? Čože? Name me a good football player from Slovakia. Who? Neymar? Neymar? Yes. Name is Slovakia Neymar? Yes. Okay. Prakos. He's from Michalovce, if you want. Yeah, the best Polish football player is Bruno Fernandes, you know? Mm-hmm. Let me water, people. Okay. Last main people. Čo tu kurva robilo? Typek sedel na klobici, jak ty jeho.